Ahoj, som Lukáš Grešo zo stránky itnávody.sk. Dnešný videonávod bude zameraný na nezotriedený zoznam. Viem, že to vyzerá ako ďalšia práca s textom, čo je čiastočne pravda, ale hneď ti vysvetlím prečo. Svet internetu sa od tých prapôvodných čias zmenil a tie pôvodné značky, ktoré boli kedysi určené len na prácu s textom, sa v súčasnosti používajú na rôzne funkcie a ich práca s textom sa viac menej minimalizuje. K tomuto všetkému sa prepracujeme neskôr. V závere videjka ti ukážem aj na čo sa to všetko používa. A teraz si uveďme ale nejaký malý príklad na to, aby si sa naučil pracovať s týmito základmi. A v priebehu neskôrších nasledujúcich videí ti vysvetlím, ako dostaneš to, čo dostali na iných stránkach, ktoré ti ukážeme na záver. Predstavme si, že sme nejaký poskytovateľ služieb, internetu napríklad a nejakých dátových služieb a chceme prezentovať tie naše služby, ktoré poskytujeme na stránke. Takže by sme si napísali nejaký H3 tag a v ňom si povieme poskytujeme služby. A teraz prichádza na rad nezotriedený zoznam. Nezotriedený zoznam sa používa hlavne na na popisovanie vlastností alebo určitých logických väzieb. Takže je to znova párový tag, takisto ako ordered list. A každú jednu položku v nezotriedenom zozname píšeš do list item, čiže LI. Povedzme si, že poskytujeme služby pripojenie do internetu. Poskytujeme znova list item. Poskytujeme dátové služby. A poskytujeme vlastný mail. Poďme sa pozrieť, čo sme vytvorili. Vytvorili sme jednoduchý zoznam. Poskytujeme služby. Pred každou službou sa nám vytvorilo koliesko. Bol teda krúžok, plný krúžok a pri ňom je tá daná naša služba. No v súčasnosti tento krúžok pri súčasnom dizajne internetových stránok je asi menej chcená záležitosť, alebo pri najlepšom si povedzme, že ho chceme zmeniť, lebo nevyzerá moc pekne. Tak a na to, aby sme ho zmenili, použijeme CSS kód. V CSS kóde štandardne UL, ako je aj názov toho tagu. A príkaz na zmenenie štýlu je veľmi jednoduchý. Je to list style. Sorry. List style type. Ako zmeň štýl, ako zmeň typ štýlu. A povedzme si, dajme tomu na cirkel. Circle. A máme ako krúžnicu. Povedzme si, že tam chceme square, dajme tu štvorec. Square. Dá nám tam štvorec. A originál pôvodný je disk. No, povedzme si, nič prevratné to nie je. Na to, že sa tento tak používa najčastejšie. Prakticky najčastejšie v internete, tak sa s ním teda dá veľmi málo modifikovať. Opak je pravdou, modifikovať sa dá viac. A slúži na to tak image, list style, image. Do tohto imageu si môžeme nadefinovať, aký obrázok tam chceme. Na to slúži samozrejme klasický URL, čiže ako adresa k tomu nášmu obrázku. Ja mám predpripravený done.png. No a už vidíme, áno, poskytujeme aj dátové služby, aj pripojenie do internetu, aj vlastný e-mail. Wow, super! Ale keď sme si chceli popísať zákazníkovi detailnejšie tie služby, tak to urobíme
tak, že do každého jednu, každú jednu položku odsadíme na riadok. Do položky zoznamu vložíme ďalší zoznam. Vložím do položky ďalší zoznam a do ňoho ďalšie vlastnosti. Tak poskytujeme aké pripojenie do internetu. Neobmedzené, vysokorýchlostné a za nízku cenu. Poďme sa pozrieť. A vytvorilo nám to automaticky, nás odsadilo do pravej strany a dodefinovalo nám tam, pridalo značku a vytvorilo. Myslím, že je to jasné, ale ešte ti to raz ukážem. Čiže toto si celé skopírujem. No. Keď sme chceli popísať detaľnejšie dátové služby, tak ideme do tagu dátové služby. Dátové služby necháme na jednom riadku. Ops, lala, robím chyby. Čo sa to dneska deje? A vytvoríme v rámci tohto tagu, vytvoríme v rámci položky zoznamu, vytvoríme nový zoznam. Ako to bolo predtým. No a vložíme si list, item, ja si to skopírujem a vriam. Takže dátové služby, aké? Veľko, kapacitné a s neobmedzeným dátovým prenosom napríklad. Veľmi zaujímavá vec. A máme. Super. Čiže naučili sme sa vytvoriť zoznam, zmeniť jeho charakterizujúci obrázok. No a keby sme chceli tento charakterizujúci obrázok odstrániť, tak si povedzme, že to odstránime veľmi jednoducho a napíšeme list style type, ako to bolo pôvodne, ale povieme non, že nechceme a zoznam sa nám nezmenil, len nám odstráni ten obrázok. Čože niekedy tiež veľmi zaujímavé. Hlavne v tých aplikáciách, do ktorých sa dostaneme neskôr. No aby som ťa ešte uistil v tom, že tento tag sa používa veľmi často, tak poďme na veľmi známe stránky Wikipédie. Na stránku Wikipédie, kde vidíme nejakú analógiu, ako máme vytvorenú my. A máme nejaké hlavné členenie, pod ním členenie. Nejaké členenie, hlavné členenie, pod ním. Vyzerá to dosť obdobne, tak sa poďme pozrieť na zdrojový kód. Voilà, list item a každá jedna položka menu je list item. Či nezotriedený zoznam a každá jedna položka je položka zoznamu. Čo sa dalo čakať? Poďme sa pozrieť nižšie, dajme tomu na tlačový import. Tlačový import je tu. A tiež vidíme nezotriedený zoznam a tiež každá jedna položka zoznamu je. Každá jedna položka menu je položka zoznamu. Dobre, takže Wikipédia. Ale poďme skúsiť YouTube. YouTube tiež udáva trendy. Tu nám vidíme nejaké zaujímavé menu, veľmi efektné. Poďme sa naň pozrieť. A deto vidíme, že celé menu je jeden nezotriedený zoznam. Je to celé modré, je to nezotriedený zoznam. A každé jedno menu, každá jedna button v menu je, tlačidlo v menu je položka zoznamu. Dobre, tak YouTube, Wikipédiu máme za sebou, ukázal by som aj Facebook, ale Facebook sa často mení, Facebook má tiež všade UL, ale ukážem Google ako ďalší príklad. Tiež vidíme príkladný zoznam a vidíme, že celý zoznam je OL, akože ordered list, to z dôvodu, že oni každej jednej službe pripísali nejakú určitú logickú hodnotu a povedali, že to bude pre nich lepšie v OL ako unordered list, že UL, ale vec sa nemení, že každá jedna položka je list item.
Čiže môžeš vidieť, že svetoví giganti v internete používajú tieto v úvodzovkách obyčajné textové značky. Takže to je všetko, čo som ti chcel dneska vysvetliť. Dostan si to pod kožu, tieto značky sú veľmi jednoduché, ďalej s nimi budeme pracovať a docielime efekty, ktoré má Google alebo ktoré má Wikipedia a podobne. Ahoj.